Ešte. Počkaj. Ani si. No, vieš ako? Tak tam máš mumiu nakreslenú, ja sa budem báť noci. No, ja budem ráno stávať. Čo? No, čo? No. Áno. Krásne. Ty si mi koko, ty si to tým vapom vypal. Či tam to... Pálo, ty si to tým vapom vypal. Vlastne sa no, zjebe. Sused, čo má? Sused. Ale pustil mi vap. Ty si a taký keď som to sused. stlačil vap, Počúvaš ma? tak aj to zrušilo. Počkaj, sused. No. Ty si taký normálny. Povedz mi, čo máš sa mnou spraviť. Normálne. Zavládol, aký mi vypala šenk. Ale nie je vážne. Nepustil tam. Nie. A ešte čo ty povedal? Čo ty povedal? Že 80% na zápasoch som došiel najebaný a že čo som spravil pre podpolický futbal. No, hľadu to Ty máš trenky až na pupku, to nemôže. tak to by tam mal pustiť hneď potom, keď sa to Daj, hovorí. pusti Nelly. Ja mám hento Speedo. Speedo. Ešte Speedo? Plavky. Plavky Speedo. Ideme behať pozrieť, hľadám sa ešte. Bratky. Tuto. Zazaj! Kaj do piču. Utekaj. Daj, počuj telefón. Čo? Pustím ti Nelly. Chcel Nelly pustiť. Však ja to pustím, čiže toto. Ja toto. Čo zavolám Mačinu mi, jak sa darí. Zavolám mu. No. No a čo? Nie, Nelly. Myslíš, že mne to robí problém? A že pozdravuješ Nelly. Gabiku, nie? No. Nelly pusti najprv. Počkej. Nie, Marikovi zavoláme. Počkej, sused. Ale nie ona. To je tiež, ale veď hento mi neondielo. Teraz to díky. Opýtaj, či si fajkou. To je nevýhoda tohto gombíku napravo. Opýtaj, To či je si vap. fajku, dočkaj. Nie, majú jebeci. Ale Marikovi. Jak to má Maďar pojebaný. Reproduktor to daj. Nehočujeme aj my. Ale to nevydat na reproduktor, ale... Aha. Ja mám výklad. Komu zaujímam? Ondrejovi? Gabike. Počkej, Ondrej najprv. Nebudu tam nič, tam budú maďarský viesť s paprikami, vieš. Čo je to? Račinu, keď tam budem mať, môžeš jebať do račiny pozná. Dobrý večer. Kto je tam? Ty si nachmelený. No zdravím ťa, šéfko môj. Božo, pozdravujem. Čo sa deje Maďarsku? Pozdravujem ho potom, Maja. Čo sa deje Maďarsku? Čo sa čeletáne? Čo? A jak sa darí, vedúci? Pozdravujem. Že Mário ťa pozdravuje. Počuješ, Marek má telefón. Marek. Lebo sa mu volá pred chvíľu. Vaše chrústici. A čo? Ve vlaku ste, a čo ide do prešporku? Čo? Dobre, to Dare? Ja ju poznám tú Darku peknú. Ale vážne. A ne? Dobrý večer. No, ako na ihrisku sme. My sa boli kúpať v hlavnej strede. A vieš, ako to tam dopadlo? Minule. No. A teraz ešte horšie povedal. Tak skoro ešte horšie. Len ešte není to furt horšie. Ale bude to. Striky, že pijeme. Kedy dojdeš? Zajtra. Nie, pátek či sobotu? Sobotu kedy? O 12:00 tu mám presled na ihrisku hento slepačiu polievku? Čo? Áno? Dobre. Dobre, maj sa. Čau. Volá sa Andrejov? Potom mi to podpísali. Ale však pičoviny, všetko. Kam idú? Vlakom idú? Že vlakom sme chodili. Do prešporku. Nie. No daj telefón, pustíme, neviem. No ešte grimasky. Telefón. Nemám. On chce Nelly pustiť. Ja som všetko vypil, ja pretelefonovať. Počkaj. Na. Aby sa tričko. Nie. To nám nestačí. Pusti Nelinku. Podpíši. Ešte vypil. Rieš, ale... Ja to ešte odkladám.
Koľký? Ideme vyhrať na tebe. Nechcem, ďakujem. Ale ja nechcem to. Nechcem sa mi, ďakujem. Ale Pusti Nelly ale najprv. ale ideme preč. Áno, Poď. ale... Majo, ak tu máš? Kde? Tak sme tu. Čo, piču? Ne sme tu.